Bratranie za sesternica, niekto tu si v záhrade ril. Takže dneska si ideme povedať jednu celkom zaujímavú vec, ktorá nám pristala v predajni. A to je... takáto parádna šatka. Momentálne ľudia vymýšľajú čo, kde, ako, rúška. Takže sa na vás veľmi tešíme a teraz už iba vám sem zapriať šťastného Ježiška. Ja by som povedal, že toto je taká dosť štýlová záležitosť. 1x10x1x10, celkom pekný vzor. Tu by som si to ešte preložil takto dvakrát, aby to bolo hrubšie. No a keď si to takto zaviažem... Ber ma tak, aby mi nebolo brucho vidno. Tak kámo, povedal by som, že celkom v pohode. Môže byť. Mať takúto šatku, čo povieš? Dnešný deň by sme si odprezentovali nejaké šatstvo, ktorým si viete zakryť tvár, nos, ústa a spĺňať vlastne všetky kritériá pri nakupovaní v obchodných priestoroch. Táto šatečka tu je od značky Miltek, predáva sa za celkom solidnú cenu, ktorú si pozrite v našom linku, keď si pozrite náš e-shop, alebo... Je môže dať aj takto. Neviem, či som vás touto putávkou zaujal. Ale každopádne chcem vám odprezentovať túto šatku, ktorá je celkom v pohode. No a pozrite sa bližšie do linku, čo všetko obsahuje, to 100% bavlna, dá sa prať. Takáto pekná tmavá čierna, hodí sa úplne ku všetkému. U skafandru. Dá sa objednať buď cez e-shop, alebo v predajni. Kamož mi raz povedal jednu príhodu. Jeden jeho rodinný člen išiel na pole, bosý, no a išiel kopať zemiaky. A pozerá, kamar ide brutálny červík. Chytil kámo rývom, pých, bomba, videl dážďovku červíka. Nakoniec zistil, že to je jeho palec.